Dobre, dneska si ideme pozrieť takýto mostík, čo sme postavili. Rýchlovka, Rýchlovka, to odfotíme, prelezeme tam a ideme. No, to sa trošku vytrepal aj vysypal. Tak toto vyzerá. Sme tu hlavní stavbári Jan a Kupko. Dobre, ideme tam. Joj, dobre, kamo. Ja kráčam potom, kamo sa to treba. To je najhoršia časť. A dali som ju. Ty vole. Dobre, som tu, prešiel som to. No, skoro. Au. Tak sme tu, ešte Kupko. Kupko to tiež dal. Ukážeme. Fajný ostrovík. To je ten typek. Typco. Fajnový. No, dobre, a ideme asi ešte naspäť. Sa bojím, kam vysypem, sa spadnem do vody a budem celý mokrý. A zase tu šípim. No jasný, kam. A je to. Ja som sa tak moc... Dúfam, že to podobne neprepadne. Dobre. Ešte Kupko to dal. Takže idem ešte ja. Tento mostík sme tu my vybudovali. Žiadni iní bezďaci nie my. Taký segment, čo to dokážeme. Idem, Kupko nám kameruje. Ja som tu. Dobre, zvládli sme to. Dobre.